Vážení prítomní, vážené dámy, vážení páni, študenti, deti, vítam vás na dnešnom literárnom stretnutí a prajem vám príjemné posedenie v spoločnosti našej pani spisovateľky. Dovolte mi privítať nášho hlavného hostia. Predstavujem vám pani doktorku pedagogiky, riaditeľku základnej školy v Šahách, Beu Bazalovú. Príjemné popoludnie, dobrý deň. Bea Bazalová má rada stabilitu, zmeny ju znervozňujú. Preto je najšťastnejšia, keď sú všetci doma, rodina sa zíde na chalupe plnej anielov, prichádzajú priatelia a podvečer sa sústredia okolo stola na veľkej terase, obrasteným míčom a voňavým zimozelom. Pozdám slovo pani spisovateľke, ona nám trošku krátko, tak by som ju poprosila, aby nám krátko o sebe povedala a potom my sme sa spýtali na to, čo sme my zvedali. Tešila som sa kvôli tomu, že vlastne toto je môj rodný kraj. Ja som sa narodila v Novej Bani, ale bývali sme v dedinke Psiare, teraz je to súčasťou Hronského Veňadyka. A nechybalo veľa, som to tu dnes spomenula, mohla som sa možno aj ja stať obyvateľkou tohto mestečka, pretože môj ocko bol lesník a vlastne dostal ponuku pracovať tu práve. Neviem už ako, otecko už zomrel, takže už sa ho nemôžem ani spýtať na to, kvôli čomu sa rozhodli, že napokon prišli na Maďare do Šiar. A teda žijem v Šahách, už som si tam zvykla, už by som odtiaľ neodišla. Absolvovala som tam 8 ročníkov základnej školy, gymnázium v Šahách a potom som odišla študovať do Nitry na pedagogickú fakultu. A možno také trošku kuriózne je, že asi keď som to išla študovať, tak naozaj v tej literatúre k tomu slovenskému jazyku som mala vždy veľmi blízko. Ale písať som začala až tak po 40. Asi to má človek zebrať ten vzťah k literatúre a ten, kto rád číta a má trošičku aj také, nejakú ambíciu alebo nejaké slovička aj položiť na papier. Neviem, čo všetko som robila, také ručné práce, ale na to už nemám trpezlivosť. Takže teraz je takým mojim koníčkom vlastne to písanie. A prvá kniha mi vyšla vo vydavateľstve Arcus, s ktorým som spolupracovala, lebo pani Jala Močochová tiež je autorka, ale autorka knih pre mládež. Adrianin prvý prípad, tak, ktoré pani učiteľky to poznáte, že to učíte. No a od nej sme kupovali z jej vydavateľstva nejaké publikácie. No a tak je, keď som napísala tú prvú knihu, to bolo vtedy, keď začali práve tie ženské autorky Daniela Stýlová a Táňa Kelová-Vasilková, lebo my sme sa učili na literatúre o svetových autoroch a o tých slovenských ako Puškáš a Balek a takéto, že určite by som sa k ním, určite by som sa neopovážila v tej dobe písať, ale keď už začali vychádzať takéto knihy, také príbehy, dá sa povedať, ktoré sú zo života a tak sa nás dotýkajú, tak ktorý som si povedala aj ja, že to skúsim, že takéto niečo by som možno, že dokázala aj ja. Poslala som to do toho vydavateľstva Arcus a tak dosť ľahko to išlo, takže hneď pani Močochová povedala, že to má potenciál, prišli prvé korektúry, prišla prvá kniha, jedna kniha za druhou a v teda rôznych časových intervaloch podľa toho, som aj mala čas, aj nejaké také emócie o tej štvrtej knihe. Možno k nej sa ešte dostaneme. Áno, to pán. Tak som to stavila chvíľku. Vy ste nám vlastne odpovedali na všetko, čo som mala pripravené, že sa vás pýtam. Ale to sa má ešte podrobnejšie. Presne ma to vzali. Tak trošku hrdí, že pochádzate z našho kraja. Dozvedeli sme sa, ako ste aj teraz povedali, že pochádzate z dediny Psiare pri Hronskom Veňadyku, tak som sa chcela viac tak spýtať na to detstvo. Ako ste mi aj naznačili, ja mám tiež taký nepríjemný zážitok, tiež so sťahovaním a až do skolosti som sa vlastne dozvedela, že to bola trauma, že z toho sťahovania, že keď presťahujete dieťa z toho známeho prostredia do iného mesta, tak má trošku s tým problémy, takže mal si mi to povedať.
Mohli sme si ušetriť čas. Mohli sme si udržať lásku. Mohli sme spolu žiť. Veď ty si obyčajný egoista, Dominik. Usiloval si sa nestratiť ma. Tak si mi ublížil. Myslel si len na seba a na to, že ma chceš. Si slabo schovaný v koži krásneho chlapa. Áno, som slaboch. Mám slabosť na teba. A keby bola čo i len najmenšia možnosť vrátiť to späť, konal by som inak. Nebola by tomu verila. Cítila sa ako na hojdačke. Raz hore, raz dole. Hľadela do pribúdajúcej tmy a odrazu nevedela, čo bude robiť ďalej. Ako bude ďalej fungovať. Takže to bol taký úvod, záver toho, že tá Hanka zoznámila sa s Dominikom, s atraktívnym taxikárom, spolu chodili, mali sa radi, ale vyšli tam nejaké prekážky, takže to už si bližšie prečítate knihy. Môžem na to povedať? Takže vlastne v každej z tých kníh je trošku taká detektívna zápletka, čiže nie je to vyslovene len o nejakom vzťahu dvoch ľudí, nie je to o láske, ale vždy je tam čosi aj také únos áno, tej mladšej cery. Išiel tam únos mladšej tej cery. Konkrétne to tam riešil. Aj to. Určite ma láka, aj vo vydavateľstve, teda ma oslovili aj tak, že nebolo zle, keď mám tento žáner tak rada, že pokusíte na to detektívku a vlastne to je už tá profesia. Ja tak veľmi obdivujem napríklad Dominika Dána a jeho knižky, že to je pre mňa nejaká taká ikona. A vlastne teraz taký je profesionál aj ako autor, aj ako bývalý kriminalista ten Dominik Dán, že asi všetko by sa mi už zdalo také nedostatočné, ale aspoň takýmto spôsobom tam dávam to napätie, takže nemyslím si, že by som napísala, alebo bola schopná napísať, alebo mala takú ambíciu vyslovene detektívku, vymyslieť si nejakého detektíva a nejaké a chodiť a pátrať, že ako to tam vlastne chodí, nechcem tam písať blbosti teraz, ako som to, keď sa stane vražda, čo to sa tam vyberie, čo tam presne robia. To by som si musela, ani na to nemám čas momentálne naštudovať tie ich postupy, aby som nepísala nejaké blbosti, ale určite tam nejaké to napätie tam nesmie chýbať. A už v tejto poslednej, tam už aj vraždička, takže už prišujem k tomu aspoň takýmto spôsobom. Hej, lebo nám chýbajú nám ženské autory. Bazalovej, chcem sa poďakovať Kristínke za to, že dnes prišli a že nám spríjemnili. Ďakujem krásne. Tu sa nebudem. Takže ďakujeme veľmi pekne a bol nás veľmi dobre, cítili sme sa príjemne. Za
pozvanie. Úžasne spievaš, si nádherná a ja ti prajem veľa ešte speváckých a hereckých príležitostí. Ako to dobre padne, maminky, určite pochvália, môžete byť hrdá. Aj som zdá. Dovidenia a všetko dobre, nech sa darí. Ďakujem vám pekne. Preto je dobré.